Aké zvláštne, že najnáročnejšie je často to najjednoduchšie. Niečo, čo si veľmi dobre pamätáš zo svojho detstva. Predtým ako začneme, nájdi si polohu, v ktorej sa budeš cítiť najlepšie. Láhni si do svojej postele, zabambúž alebo zakry sa svojou perinou, dekou a nechaj telo len tak byť. Keď si bola ešte dieťa, nepotrebovala si sa učiť oddychovať. Zaspala si s omrvinkami na líci, uprostred vety, s hračkou v ruke. A bolo ti to úplne jedno. Telo vedelo, hlava sa unavila a jednoducho si zaspala. Teraz, ako dospelá, už nevypneš len tak. Hlava pracuje aj vtedy, keď telo leží, ako keby tvoj deň nechcel ešte skončiť. Ako keby myseľ zabudla, kde je ten vypínač. A práve preto si tu. Lebo vieš, že spánok neprichádza z rozkazu. Prichádza z uvoľnenia, z prípravy, z priestoru, kde myseľ nemusí nič strážiť. Kde všetko, čo počas dňa bežalo na plné obrátky, dostáva konečne signál. Môžeš spomaliť. Počas dňa bol tvoj mozog ako diaľnica. Signály, podnety z každej strany a rôzne povinnosti. Niektoré myšlienky ani nestihli dobehnúť, už ich predbehli ďalšie. Tvoj nervový systém si všetko ukladá. Kde bolo treba byť ostražitá, kde si sa musela sústrediť, kde si musela reagovať, aj keď si nechcela. To všetko v tebe zanechalo napätie. Nie síce vedomé, skôr ako také otlačky. V svale, v dýchu, teraz, keď ležíš, nepotrebuješ sa snažiť toto napätie rozpustiť. Stačí, že si mu prestala pridávať nové. Tvoje telo si už našlo polohu, v ktorej nemusí nič dokazovať. Nemusí sa vystierať ani vnímať. Len leží. A gravitácia si ho berie k sebe. Nie ako technika, nie ako úloha, len ako prirodzený návrat k sebe. Ako keď konečne zatvoríš dvere za dňom, ktorý bol plný ľudí, otázok, rozhodnutí a zrazu sa objaví ten pocit konečne doma. V hlave to môže ešte chvíľu bzúčať, to nevadí, myseľ sa učí, že nemusí nič stihnúť.
že aj keď sa chvíľu drží, príde moment, keď sa uvoľní sama. Nie preto, že si ju prinútila, ale preto, že si jej dala konečne signál, že môže. Lebo ticho nie je prázdne. Ticho je bezpečné a spánok neprichádza, keď si hotová s ňom. On prichádza, keď si hotová s tým, že musíš ešte niečo vyriešiť. A teraz začína iný druh aktivity. Nie vonkajšej, ale vnútornej. Telo začína opravovať, bunky sa začínajú obnovovať, mozog triedi informácie, oddeluje dôležité od zbytočného. Tvoje vnútro sa stará o teba, aj keď ty o tom ani nevieš. A ty mu teraz pomáhaš tak, že mu neprekážaš ničím ani vlastnou pozornosťou. Nemusíš vnímať telo, nemusíš pozorovať svoj dých, len byť. A čokoľvek ešte v tebe ostalo napnuté, sa začne roztápať samo. Bez návodu, bez vedenia. Pretože tvoja múdra biológia vie, čo má robiť. A ty si len dala dovolenie. Na to najzákladnejšie, najviac potrebné, odýchnuť si. A teraz, keď si o niečo hlbšie v sebe, možno sa tvoj dých spomalil, a myšlienky sú akoby trošku vzdialenejšie. Telo ťa už vedie tam, kde to pozná. Do priestoru spánku. Dobrú noc. Nech tvoja noc je ako hlboké more. A ráno sa z neho vynoríš úplne odpočinutá. V pokoji a v sebe.